Milí priatelia, sľúbila som vám recept na tradičné vianočné trubičky, chrumkavé, voňavé a plné vianočnej nálady. Tak si ich spolu poďme pripraviť. Do 300 ml teplého mlieka pridáme 200 g jemného kryštálového cukru a 60 g vanilkového cukru. Metličkou miešame, pokiaľ sa cukor neroztopí a mlieko neochladí na izbovú teplotu. Z 2 vajíčok oddelíme žltky od bielkov. Do sladkého mlieka dáme len žltky. Bielky môžeme v uzavretej nádobe skladovať v mrazničke a príležitostne po opätovnom rozmrazení ich použiť ako čerstvé. Do mlieka pridáme aj 6 polievkových lyžíc slnečnicového oleja. Vďaka oleju sa cesto ľahšie odlepí od platne. Znovu metličkou dôkladne premiešame. Šesťsto gramov preosiatej hladkej múky špeciál presypeme do väčšej misy. Do múky na 2-krát pridáme 900 ml studeného mlieka. Metličkou premiešame. Nakoniec do cesta pridáme vopred pripravené mlieko zmiešané s prísadami a metličkou do hladka vymiešame. Cesto na trubičky je hustejšie ako na oblátky a určite v ňom zostanú hrudky. Pri predsedení by hrudková múka, ktorá zostane na sytku, v ceste mohla chýbať a preto cesto radšej tyčovým mixerom do hladka vymixujeme. Hotové cesto podľa originála receptu by malo 12 hodín v chladničke odpočívať. Ja som jednu polovicu cesta piekla hneď po zarobení a druhú polovicu až na druhý deň. Bola som zvedavá, či je medzi tým nejaký rozdiel. Neskôr sa k tomu ešte vrátim. Použitím dávkovacej fľašky sa nemusíme obávať, že cesto nalejeme aj tam, kde netreba. Na piecke po pripojení k sieti sa rozsvieti svetelná signalizácia. Po jej zhasnutí je piecka pripravená na pečenie. Obidve platne jemne navoskujeme. Na spodnú platňu nanesieme primerané množstvo cesta. Hornú platňu hneď sklopíme. Pravou i ľavou rukou na ňu zatlačíme. Ďalej už tlačiť nemusím. Manžel mi na piecku dorobil mechanizmus, ktorý obe platne zopne. Prirobil aj časovač so svetelnou a zvukovou signalizáciou, vďaka ktorej sa mi oblátky nepripália, ľahko sa rolujú a majú všetky rovnakú peknú bledú farbu. Mechanizmus na zopnutie oboch platní výrazne uľahčí prácu a je možné ho zakúpiť spolu s pieckou, no samozrejme za príplatok. No teda, pozrime sa na to. Jedna trubička už je hotová. Oblátky pri rolovaní pália a aj keď nerada, musím si na ruky navliecť rukavičky. Prsty v rukaviciach sú síce trochu nemotornejšie, no netrpia. Cesta na platňu lejeme trochu menej, ako keď robíme rovné oblátky. Lebo to, ktoré sa pri pečení vytlačí z piecky von, sa už neupečie. Z rovných oblátok ho obstriháme, ale z trubičiek nie.
Takže, aby sme do trubičky nezavinuli aj surové cesto, robíme ich radšej menšie. Pre lepšiu predstavivosť som výrobu prvých 2 trubičiek predviedla v reálnom čase. Pri nastavení piecky na strednú teplotu to bolo plus mínus 30 sekúnd na jednu trubičku. Drevenou lopatkou kraj oblátky podoberieme, chytíme do prstov, pritlačíme na paličku, zrolujeme a krátko pogúľame po platni. Pracujeme veľmi rýchlo, pokiaľ je oblátka ešte pružná. S dobrým cestom je výroba trubičiek jednoduchá. V úvode som už spomínala, že jednu polovicu cesta som piekla hneď po zarobení a druhú polovicu až na druhý deň, tak ako bolo odporúčané v recepte. Z octatého cesta sú vraj trubičky jemnejšie, no podľa mňa boli obidvoje rovnako chutné. Jediný rozdiel bol v tom, že z octatého cesta sa oblátky ťažko oddeľovali od platne a pri rolovaní sa lámali, s čím som aj tak trochu rátala, lebo cesto do druhého dňa zredlo. Po pridaní jednej lyžice múky nadobudlo správnu hustotu a výroba trubičiek znovu išla od ruky. Trubičky, rovnako ako oblátky, môžeme ochutiť rôzne. Mne najviac chutia sladké orechové s jemnou vôňou vanilky a škorice. Samozrejme poliate medom. Každá trubička je ako malý kúsok Vianoc. Voňavý, sladký a plný spomienok. Prajem vám, aby vaše sviatky boli presne také. Naplnené láskou, pokojom a svetlom, ktoré prináša Ježiš.